Aké aplikácie používate vo svojom meste? Ja Ubian hlavne na cestovanie. Používam Bolt napríklad a používam to aj v zahraničí a používam Bolt a používam Uber a to sú asi jediné také aplikácie. Naše, košické. Že majú Košice aj na parkovanie a podobne. Hej. Ak by si mal voľný deň v meste a neobmedzený budget, ako by vyzeral tvoj ideálny program? Ja mám stále neobmedzený budget, ja si žijem svoj najlepší životík, ale neviem, tak určite nejaký koncept, keby bol v okolí a dobré jedlo určite. No tak čo, tak do zoo sa dá ísť, kde ešte Ja rada chodím do mačacej kaviárne tu v Košiciach. Doma deťmi by sme to museli vyskladať, ale s neobmedzeným budžetom to by bola party. A ak by si mala doplniť nejakú vec alebo službu vo svojom meste, čo by to bolo? Žijem v Zürichu a tam by som doniesla taký parádny pub, proste pub, niečo také, poriadne slovenské a princové halušky, určite princové halušky, to im tam veľmi chýba. Plášť nám tu chýba. Potom aj more. No. Také akčné zážitky, viac tak nejakej akcie. Super, ďakujem. Ak by ste mali záujem o voľný drinčík, zaregistrujete sa na linku leto.indecity.app a môžete dostať voľný drinčík.